Nazdar všetci, moje meno je Whiteman a vítam vás pri ďalšom Fight Vlogu. Dneska sa začali veľkonočné prázdniny, je štvrtok ráno, teda respektíve pred obedom, teda obed. A ja idem do Martina vlakom, teda som sa rozhodol, že by som vám mohol sprostredkovať prostredníctvom takýchto krátkých videozáznamov celý trip, celú cestu. Uvidím, či sa mi podarí natočiť niečo aj vo vlaku, ak budem sám v kúpečku. Tak je to dosť možné, ale ak nebudem sám, tak sa obávam, že sa vidíme až na stanici v Martine. Takže pomalečky sa chystám na odchod, za chvíľku si dobalím tašku, dokončím pár posledných vecí na príprav na cestu. A ideme smer Martin. Vrátim sa k vám. Takže hlásim sa vám z prestúpeného vlaku, aj túto spoločne. Nazdar Zoským a momentálne smerujeme, kam to smerujeme? Príbovce Rakovo. Príbovce Rakovo. O každých zmenách a každých zaujímavých udalostiach v priebehu tohto výletu vás budem informovať, takže vidíme sa. Takže pred chvíľkou sme dorazili. Majú to tu veľmi pekné, keďže bývajú v novostavbe. Zajtra by som plánoval ukázať, teda natočiť okolie, pretože je to tu fakt špičkový výhľad, na všetky strany zeleň, na jednu stranu dedina, čiže fakt akože výhľad zabitý. Cesta vo vlaku prebehla celkom super, aj keď som nemal miestenku, furt som sa presadzal ako taký pako. Preto som ani nenatáčal seba, pretože bolo ľudí, ak nasraných, na stanici som toľko ľudí ešte nevidel. Majú tu mačičky. Nazdar. Neviem, či toto je samička alebo samička. Ale každopádne ešte sa vám ozvem z priebehu tohoto Martin tripu. Mačička a ten dement momentálne prišiel sem, čiže učím sa s vami a vráťme sa k vám. Serus všetci, dneska tu máme druhý deň môjho výletíku do Martina. Tak ako som včera sľuboval, že dneska natočím okolie, tak sa mi to nepodarilo, pretože vyšli sme von, išli sme na prechádzku, vyťahol som potom zrkadlovku v polke, že vám to teda natočím, lenže pamäťová karta zostala v notebooku, čiže síce vám do videa nastrihám aj zábery, ktoré natočím zajtra, aby ste to mali také na preskačku, že môj tvár, moje slovo hovorené a plus aj pekná krajina na okolo, aby to videjko stálo za to, ale dneska som prakticky nenatočil zatiaľ nič. Ale tak zajtra sa dostanem, dúfam, aj k tomu okoliu, pretože kopce sú na všetky strany, kam sa pozrete. Fakt sa tu dá robiť 360 stupňový záber, ktorý fakt nič nepokazí. Čiže je to tu fajn. Dneska sme dali prechádzku, trošku výlet po Martine, trošku sme pozreli, že čo je tu za mestečko. A tak no, tak vrátim sa k vám.